Tak začíname, je prvý natáčací deň, sme v parku v Budmericiach. Tešíme sa. Tešíme sa a ideme natáčať svetlušky, baletky. Pri strome, baletky. Bude to krásne, bude to nádherné, ja tak neviem pri hudbom. Rozozvučali ste čarovnú harfu. Ale ako to viete? Mapa nám to ukázala. Tak nám rýchlo ukážte, kam máme ísť ďalej. Kučmeliakom! A stop! Bárajko má strpnutý zadok, nemôže sa pohybiť, nemôže sa ani pohnúť. Lebo sedel teraz pol hodinu na tom kopničku. Ale teraz si každý môže kopnúť do zadku a neviem to cítiť. Dobre, chceš? To bola básnická otázka. Skvelé, akože na prvú klapku, že prvá dnešná, prvá časť, prvá klapka Filipova. To je už ublížiť, nemôžete. Ale tak ano, tak presne, ak je to na nebo. Nemôžete. Dobre, to je už ublížiť, nemôžete. A ty povedz teraz, Tereska, že prejde vo. Naša harfa je celkom pokazená. Naša harfa je celkom pokazená. Pokazená. Zobudíte, Mišatko. No, tiško. Prišli sme sem na 2 dni do Eko vesnice Vrbovce, kde budeme 2 dni natáčať vesničku o myškách a o drevených dýchových nástrojoch. Toto je chalúbka, kde bývajú myšky s otcom Mišakom a s mamou Mišakom. Raz, dva, tri, chce to len hluboký nádych a odvážny tón. Pomalý výdych, ten tón lezie von. Uši, počúvaj, kúpať a doľaďuj mne. Podrž to bruchom a hlas pamäť. Oh yeah! No ako chcú. Nemusia ísť tu zo stavu. Nie zo stavu. Je podľa mňa tu, hej. Ale tí ľudia vzadu by nemuseli. Ďalšia informácia. Dominik. Ja viem, my nemusíme tancovať. Nemusíte zo stavu, ale čokoľvek. Ty až perie, vy ste v zostavu. Dominik, si v obraze. Keď toto s tebou spraví, celý čas, jak pôjde s dievčatami. Dráva pána. Vieš, sa tancuje roketlo, toto, takto, takto, takto. Luzka, stoj. Naspäť a odtiaľ nikto nech tam vzadu nechodí. Tam, keď si je dobre. Dobre? Šup, si stoličku. Šup, hore ruky, hore. Super. Jak náhle to s tebou spraví, tak to tancuješ, dobre? Nevadí, bolo to super iná. Ja som sa bol, že mám odná. Počúvajte. No nič, tá kulturistika je ľahšia. Je. Som si činku v živote neprehádzval okolo pásu. Chce si sa ešte vyskúšať? Dobre, ktorý chcete vybrať? Ktorý chcete? Krásne. No daj. Ešte raz. Čo dáme? Fagot. Čiže už vieš toho kľúčika.
ako Brďo, vôbec nevidím naprostý, nevím, jak to tam ide, ale ide. To je super. A ja by som mala na tento hoboj. Fúky do toho celou silou. Fakt? Normálne to bude fungovať? Úplne, budete boli hlava, ale nevadí. To ma už boli. Aj mňa. Úplne, že čo to dá? Tam je určite niečo, zastavený nejaký ventil. Podľa mňa. Fakt, ja sa a nedržíš ho. Ale už tam ide vzduch. Není tam myš. No, došiel nám benzín, tak odteraz jazdíme na mlieko. Tu si robím dierku a pomaličky nálejem. No a potom, keď sme na ceste, tak už len do nádrže. Natáčame myšičky pred myšacím domčekom a mama myš varí krupicovú kašu a tak sme kúpili a potrebujeme veľa, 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 40 litrov. Takže robíme kašu zo 40 litrov mlieka, ktorá bude kypieť reálne a potom to zjeme. No to by som nerobila. Labka. Aha. To. Ide to. Toto je teraz mliečná skúška. Stačí, už mám plný hrneč. Mne to chytilo. Mám tento silikón. Voňa by chemo pre nás. No, jasne. Nie, ale to nie. To za tú hlubu. Kamery. Tuto. Nie, dobre to je. Dobre. Tak by sa dal troška nižšie. Nie, ako sa to dá. Teraz ide husté. Klobujeme za. Tio. No je normálne mlieko. Normálne. Sme v ekodome. To nemôže byť farba. A kompresorom, túto touto hadicou, aha. Touto hadicou. Miloš pustí vzduch. A ďalšie mlieko, ďalšiu kašu. Aby začalo ešte viac to tak kypieť, kypieť a prelievať sa z jednej strany. To bude čo? Mami, kaša kypí. Ukážeš prstíkom. Mami, kaša kypí. Dobre? A ty sa hneď otoč. A otáčate sa, že kypí kaša. Pozeráš sa. Kypí kaša. A tuto poďme. Ešte. Pekne. Na zámku ma nepotrebujú. Tu mi nadávajú. Vieš čo? Môžeš si to aj nechať. Na. Už ju nepotrebujem. Hraj sa. Hraj tu. A stop. Ale musíš pohodiť. Ubezujeme konárik. Nerežeme. Ubezujeme, aby bolo vidno ryška. Koľkože môj nápad. Je to lepšie? Je, super, bomba. Aha. A ty stavíš? To odrežeme. Aha, okej. Okay. Decka, ste perfektné. Perfekt, už to vydržte chvíľočku. Dostanete vodičku. Ja. Je tu to? Dobre, to sa hovorí. Dobre. To sa hovorí ekoriešenie. Deti, dostanete vodičku. Počas záberu nebolo ubližené žiadnemu stromu. Tu je to. Dobre, prosím ťa, Tomi. Tu je to. Tu je to. Lepšie. Dobre, teraz ja. Dominik. Tu je to.
keď bude akcia, najprv pribehni k tomu a až potom ukážuje, že tu je to, hej? Nie, nie. On čaká na nás, kým dobehneme, to je ten pochyb? Nie, on to pochopí. Dobre, Dominik, čiže dobehneš, až keď dobehneš, ukazuješ. Prosím ťa, očný kontakt, musíš sa dívať nie do zeme, ale na Marušku do očí a do myšiakových očí, dobre? Hore do očiek, dobre? Jo? A zahrajkovi? To nestíhaš, dobre? Ja periferko. Ideme. Ja len tak švenkneš. Periferko, zahrajko. Dobre, tu je tu. Bežím. 7, 2, 3, po piate. Po klapke, ticho. Maruš. A akcia. Tu je to. Bola to moja jediná fujara. Musíme ísť po ňu. Pozdrav do kamery, podľa mňa. Tam mal také tanečky. Nevystupovať z radu, Katka. Zaradím sa, nevystupujem z radu, nevytočam. Urob nejaký taneček. A akcia? Ešte raz. Aha, ako robíme tmu v myšacom domčíku. Tu bolo okno, teraz je tu polystyrén, aby tam bola tma. A sme dali čiernu plachtu. Poďte sa pozrieť. Tu je čierna plachta, trošku svetla. Poďte. Myšky spia. Počkaj, postojte. No dobre, ja idem k víte dvere, aby sa nešlo. Čo na obed? Dobre, poď sa napiť. Počúvaj, malo by to aj vidieť tam. Pozdravujeme Ivicu. Ivica, jak sa na tom hrá? Jak na to fúkáš? Háč. Keď budem hrať playback, ty sa tvár. Ale je vecko. Tu? Sme v Miloslavove, pri takomto jazierku a natáčame dva dni Slimákov domček a Slimákovú pesničku. Je strašne teplo a tu mi praží na hlavu. Minule som mala iba oskara. Musím sa chrániť kubovou košelou. Čo to máš na nose, zahrajko? Toto myslíš? To je alergia na slniečko, drahá moja. A najhoršie je väčšia alergia? Na chlad, na zadok. Toto sa mi vyhodí na zadku potom. Ja mám to veľmi zlé. A akcia! Stop, pardon, to bola moja chyba v tom, okej? Ne, stopnite! Tu už mám aj to sklo, čo si chvalila. Nepribral som. To je dobré. Tak potom tam len takéto. Dobre. Ty si sa vedel plávať? Ale on to nedvíhali. Ja som to skúšala nikomu inom. Na koleníkovi, ja viem. Robíme, že popolu už bielo. Dobre. Alebo nejaké kúšie príde. Jasné. Dianka má dnes narodeniny. A chceme jej robiť také prekvapenie, nevie o tom, že všetci urobíme kruh a budeme spievať.
mi je teplo. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie si prajeme. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Snažím sa naučiť hrať na tube. Že najprv máte takto ústami prdeť. Že keď viac prdíte hore, tak to dá iný tón ako keď dole. Tak skúsim. Točí sa mi hlava. Len smerovo je to, a však nevadí, uvidíme. Okay. Ja, si na mieste, hej, tak. Ja môžem tu, tu môžem. Počkaj chvíľku, postaví sa slima. Ja som tu. Takže vidíš mi. Takzvaná vábička na dinosaury. Keď sa dinosaury pária, tak to vyzerá asi takto. To samička oznamuje, že je pripravená. To znamená, že mala veľmi ťažké ráno. Dinosaurus oznamuje, že už je na ceste. A to boli žalúdočné nevoľnosti pána dinosaura, takže sa budem musieť ešte vrátiť domov na chvíľočku. A to bol dinosaurí kohút. Stáč, viac to nebude. Medveďku, daj lepku. Medveďku, daj lepku. Pôjdeš na svoj. Medveď sa dostal, že ty ty by chystalo medveďku. Na čo som sa to ja dal nahovoriť? Ríško! Ijem! No pravda, pravda. Inžercia. Darujem majiteľa pozemku za odvoz. Značka trochu hlučný. To poznám. Tiež som mala. Kozmetika. Novinka od Gabriel Žabatini. To je odo mňa. Nová séria púdrov GS Super Bio Natural. Aby si ich What's a go?
Že čo ideš robiť? Jaj, no za chvíľku budem hrať záchranára. Dneska budem David Hasselhoff, budem Baywatchovať túto. Posunieme sa dva krúčky. Počkajte, vlastne oni budú zachraňovať mňa. Aha, takže nič, to sa ruší, takže budem sa asi topiť. No a budú zachraňovať mňa, no tak ale... Ale... Ticho, poprosím, pracujeme! Bianka, dobre? Deti, stojte, ako máte, ako vám Bianka povedala, nastavujú záber. O chvíľku sa ocitnem v tejto vode. Od produkcie som žiadal dublerov, mali sme tam Matt Damona, Brada Pitta, Johna Stothama, Davida Hasselhoffa. A preto je či... Čiže konkurzom prešli títo páni, jeden mal chrypku, ovčiek jahne, jednému trhajú zub a druhý mal niečo s prepaškou v nose, takže budem to musieť robiť sám. Akože s chlapcami sme to konzultovali, hej, ale problém je, že sú tu mesožravé ryby. Dostal som od Bear Grylls. Dobre, keď nám žabka Gabka zaparkuje na úvod, namačame zahrajka a ideme ostru. Poprosím vás, nebavme sa teraz, ostru. Lebo je to ťažká scéna, musíte byť presne rozostávaní, ako vám povieme, čiže potom sa už ako nemrví. Ako bojovať s piraňami, so sladkovodnými, majú oveľa väčšie zuby. Zadné deti, dám. Naše hlavné, pozeráme na topiaceho sa záhrajka. Pozdravujem ťa, Brad, rýchlo sa uzdrav. Aj ty, Matt Damon, Johnny, David, držte mi palce. Dobre, pripravme sa za 10 sekúnd vonku slnečko. Dobre, sústreďme sa, počúvame už iba Bianku. Bríško, poď do vody. Nerozprávame! Bríško, poď smerom sem, Bríško. Dobre, počkaj. Mačko, ešte? Alebo dáme niečo pod nohy, trošku? Áno! Neviem teraz. A ty makaj! Počúva, ty sa musíš prepáčať, ale celý nám očiť. Ale však až keď povie. Ríško, dozadu troška. Dozadu. Ríško, dozadu troška. Aj hlavu. Po ľavej ruke. Bahno. Ríško, ty sa musíš potom celý bariť. Aj toto mám. Áno. Dobre. A ideme na to. Dobre, tak sa sústreďme. A akcia. Pre teba! Kabina! Bratranci, náš ty! Kabina, už ide! Pre mňa zatiaľ najúžasnejšia scéna, najzaujímavejšia, najzrušujúcejšia za Hrajkou bol po vode. Najradšej by som ho objala od radosti, ale nemôžem, aby som bola mokrá! Ako ti bolo, mamo, nezalo? Najhoršie, čo, voda je v pohode, mám neoprenik, ale... Keď som skočil, tam je najprv z tej šikminy je betón, to je super. Ale zrazu sa tie nohy začali zabarať asi do takto hlbokého bahna. A dnes som mal informáciu, že to sú všetky tie nánosy z lesa a všetky tie naplaveniny, takže... Si sa bál aj, že sa naozaj utopíš? Tam sa nedalo pohybovať. Ja keď som vlastne robil, že sa pohybujem, nohy som mal v kuse zaborené, čiže ja som nemal vôbec stabilitu. Ty si sa naozaj topil? Nie, Google som si, hnusné, fuj, hnusná voda. Ale čo bolo zaujímavé, že to bahno bolo teplé. Že vlastne nohy som mal v teple. To je základ. Nohy v teple, to je základ. No, ešte by som povedal niečo tam. Áno, ale základ je základ. Mať to v teple. A túto má neopren. Túto. Odtiaľ to, potiaľ to mám neopren. Viete, čo je to neopren? Neopren? Viete, čo je to neopren? Vygooglite si. Myslíte si, že toto je hudobný nástroj? Bratranec Chuck Norris ma naučil následovné. Idú akože policajti. Čiže.
Žaby? Si to ty? Žaby? Neviem. Som to ja? No preto nejsem slepý. Čo tu robíš, Lipote? Kde je Lipot? No preto tu. Občas mi sem cvrknu chlorik. Super bio voda. Mm-hmm. Ty počuj, mm-hmm. Ako super špúliš pery. Že? Mm-hmm. Nezavidím. Ja nemusím, vieš. Mm-hmm. Čo používaš na tie pery? Veď žaby slis. Mm-hmm. Mm-hmm. Videl si moju želé žaby kúru? Mm-hmm. Super, drága. Ja mám tiež z Lipotu. Aha. Bublinečka moja. Mm-hmm. Vieš čo? Čo? Ty si normálne na zožratie. Normálne z teba obudlo. Všimol si si? Mm-hmm. Vieš, nežerem. Mušky sú smrť. Iba rau mušky. No jedine. Mm-hmm. Ty počuj. Co? Niečo mi narúša moju žabosféru. Cítiš? Moja nová Gabriela Žabatini. Gabi, ty robucha skákava. Ja odpadnem. Oh. Žaby, to bol zámer, vieš? Kulak. Musia to zajtra zase hrať. No, Natali, skús. Natálka, skús. Myš? Jasné, myšky. Aj tie musia to zajtra zase hrať. Aj tie musia to zajtra zase hrať. Spievaj s nimi. Musia to zajtra zase hrať. Natálka, naozaj to spievaj s nimi, si to dostaneš. Ale zaspievaj si to s nimi. Aj tie musia do zajtra zase hrať. Aha. Aj tie musia do zajtra zase hrať. Čo by si ty chcel byť v živote? Ja by som chcel mať záhradkine vrkočky. Lebo také pekné, lebo mi nerastú. A ty? Ja by som chcel mať záhradkine svaly. Ja prisahám, že na budúce už keď budeme hrať obrovské svaly, a že... A ja si chcel mať vrkočky. A budeš mať také krásne oči, ako záhradka. A to ťa tak zbijem, keď budem mať také... Ja sa nedám. Tu máš. Bola by som rada, krásna stále mladá, dobre sa by dala, kvaky kvak. A tak na slniečku, ľahnem si na dečku, zdriemnem si chvíľočku, kvaky kvak. Ešte, že tu trúbku mám, od radosti vám zahrám. Rada ta krásna, usmiatá a vzácna, žabka naša šťastná, kvaky kvak. To sú 4 rýchle. 2, 3, 4. Pam, pam. 1, 2, 3, 4. A ešte štvrtá nad sabuchy. Raz, dva, tri, štyri. Až potom zastavíš. 2, 3, 4. To je 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. No, super. No, ideme na to. To je vtipné. Daj si to sám, takto. Skúšaj. Nie je to také nepríjemné. Normálne si to tam nastrič. Áno. A pozri. Ukáž sa. To je tá strana. Čo si sa?
do vody dáme trochu mydla, aby sa práca rýchlo stihla, aby bol čas aj na tanie. No môžeme všetci, prečo nie? Taniere, šálky, vidličky, nože. Možno k nám príde návšteva. Čože? Nožové bubliny na plafóne. Chýba tu rovno v saxofóne. Ťažké. Dobre. Máš kvietky. Ďakujem. Kvietky tu sú. Kvietky. Gabi? 3, 4. Do vody dáme trochu mydla. Aby sa práca postihla. Aby bol čas aj na hranie. Pomôžme všetci, prečo nie? Taniere, šálky, vidličky, nože. Možno k nám príde navšieva, čože? Milové bubny na plafóne. Chýba tu hra na saxofóne. Keď tu je kamera, že sme môžeme ísť. Ne, v pôde, len. Dobre, štartujeme. Beží. Zvuk. Pripravený. 5, 1, 7, poprvé. Tichučko. Usmievame sa. A akcia playback. Do vody dáme trochu mydla, aby sa práca rýchlo stihla. Aby bol čas aj na hranie. Pomôžme všetci, prečo nie? Niekto to tu dá do poriadku, lebo ja neviem, či sme... Poďme sa pozrieť, prosím ťa, na to, že či sme dobré. Ale, loja, ale, myslíš, sme zvedkali dobré? Loja. Svekneme to. Dobre, dobre. No, ale, ideš, ale, ideš. Ale, ale. To je všetko ináč. Ole, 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 ole. Vypravme sa, playback. Beží. S tým chvostom to bolo dobre. Ide na 21. Bolo to dobre. Prvé. Chlapci, odťaľby sa poďte troška. Ja ide Tomáš, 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 Tomáš. Hej. A keď sa fúka, tak máš líca napnuté, alebo nie na saxofóne. Nie, nemáš líca napnuté. No. Tak, ako keby si to chcela obopnúť celé. Dobre, no, ja super. Dobre, akcia. Akcia, playback. Super. Ona pôjde až po refréne pôjde. O chvíľočku ide. Pozor, ideš. Hlbšie, hlbšie si to strž, hlbšie.
prstami prepletaj spod... Aj vrchnými, nie? Troška aj vrchnými. Vážne drži. V tom drži. Chvost, chvost, viac chvost. Či nie? Postav sa, ideme! Raz, dva, tri, štyri. Starý krásny saxofón. Na mňa! Na mňa! Hermitón! Priprav! Sam sa, kúkaj! Zábave! Spievame peste hrame! Pani stavba, rekli! Deči, ku mne, ale nekúkajte na mňa. Počujte, počujte, až mám vyrevaný hlas. Musíte sa, že starý, krásny na mňa saxofón. Stále mám. Rozumiete tomu? Poďte, poďte. Raz, dva, raz, dva, spievaj. Starý, krásny saxofón. Stále mám na hermitón. Ako, tak ako na nácviku. Tak ako na nácviku začíname. Raz, ku Americiam ideš. Raz, dva, tri, štyri. Starý, krásny saxofón. Stále Maruška hermitón. Tu som podala na mňa. Spievame, spievame, piesne hrame. Štyria hrajú čiernu hranu a zvyšok hráme faraóna. Ja hrám faraóna. Ja nechcem hrať čiernu hranu. Kto chce hrať? Lebo ja som odišiel. Áno, ja hrám faraóna. Idem ku vám a vy ste Admo zajtra. Ja hrám čiernu hranu. To je taký košiček. Ja hrám na mieste. Ja hrám čiernu hranu. Ja hrám čiernu hranu. Niekto chodí do lesa na hryby. Niekto po signál. Toto je jediné miestečko v prírode. Ako už je hrozné, čo to už dnes, v dnešnej dobe v prírode človek ani signál nenazbiera. Starý krásny saxofón, stále má nádherný tón. Pri práci aj zábave, spievame piesne hravé. Nespievaš. A úsmev a akcia playback. Spoj trošku nožky. Spievame piesne hrabé. Raz, dva, tri, štyri, sebe. Pozrej na tú ruku, ruka. Úsmev. Keď spojíme sily, pôjdeš aj v paráše. Zostane čas na zábavu aj my ďalšie. Rozpomieme kamarátom spievankom. Veďte ruky, ruky, staré ruky. Mikuláši na Záhorí. Je 29.6.2017. Natáčame pestinčku Pavúčicu. A teda hra na klavíri. Natáčame jaskyni. A budeme tu celý deň. Bela je bych tu tak veľmi veľa. Sedli si zde vedľa seba. Schweizer Weiße, Schweizer Weiße, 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 Weiße
je. To mi je teda návšteva. Dobrý deň, pani paručica. Dobrý deň. Komu dobrý, komu zlý? Pani master strunový, radosť v srdci obnoví. Zúhodne máme obavy, keď svet je hodný zábavy. Začalo pršať. A tak mi pani pavúčica požičala jej úžasnú háčkovanú deku. No, tak tá ma zohreje. A tu som našla tie rukavičky, ktoré krásne háčkovala. Práve ich oprala, suší ich. Ešte, že sme tu v jaskyni, lebo vonku prší, je búrka. Maťko? Točím sa, sám seba. Som v telke. Ja som v telke. Furčenko. Sme sa to naučili. To nás naučila pani pavúčica. To sa volá letenec gumový. Urobíte si to veľmi jednoducho. Nájdete si klobúkovú gumičku, alebo hociakú obyčajnú gumičku. A dáte si to na ruky. Ukážem ako. Počkaj. Obyčajnú gumičku, asi takúto gumičku. Dáte si to na ruky takto. Jedenkrát obtočíš. Jedenkrát obtočíš. Tom stredným prštekom zoberieš túto gumu. Stredným prštekom zoberieš gumu. A už to má! A teraz Natali vám ukáže, čo robí. Cez to, čo je prekrížené, to zoberie tak, a zo spodu... Super! Teraz ja. Čierna, biela, je ich tu tak veľmi veľa. Sadli si sem vedľa seba. Čierna, bielu stále strieda. A tuto sa kúkáš hore. Hore sa kúkáš. Dominik, ukáš toto na dve veci. Že si král a kúkneš hore. Hore sa kúkaj. Nedole, nedole. Hlava je hore. Ešte raz. Ešte raz. Áno, do kamery, do kamery. Ja tak kričím do kamery. Presne tak. Hore tam nezaspieva. Zakričím si do kamery. Dobre? No poďte spolu. Rukáva. A hrášte taký zájmec, na čo sa máš sústrediť. Že ty ideš obrovská, ideš s rukami. Ideš hlava, hlava, hlava. Už ťa nepočuje. Nie, čo potrebuješ? Potrebujem vyzliec deti. Jaký máme mať výraz? Majú bundy. Vyzliec deti. Deti, vyzliecte sa. Dobre, ja tam idem. Prosím ťa, ale rýchlejšie. A ešte ich posuň. Nepadni, nepadni. O 2 metre ich posuň ešte nižšie. A poďme ešte troška nižšie všetci, asi o meter a pol až 2. Až 3. Na tie ešte trošku sa stiahni. Trošku áno. Cúnuť? Trošku áno. Potom sa môžeš pritisnúť. Ale sa odsunúť od klavíra. Odsunúť, tak? Áno, áno, potom sa môžeš, nie? Pozor, povedme si set. Potom sa môžeš set. Tichy, opäť hráme v náladu, hneď lepšiu máme. Ideš, klavír, nástroj, strunový. Rozprímaj sa, obnoví. Zdúhodne máme obavy. Svet je plný zábavy. Luci, povedz mi, kedy mi tam dáš praslíky, ja to necítim. Odlož. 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 Podávam. Kuku, sedela som do čeho. Poďme. Pridáme sa točiť, prosím, lebo nechci tu do zajtra. Kde Janičko, treba rúbe. Vieme niečo z tej spraviť, Zuzka? Nie, ale to o minútu, ale... No. Nie, ale o minútu to už nebude, lebo ano. Kým sme prišli k rukavičkám a sem, tak to už nebolo. Dobre. To zrušte. Z
Za minútu začíname. Dobre. Ty dole ruky. Tak, Kurenka. Tak, Barborka, vybráme sa všetci. Zinka, veľa ručičky. A neviem, no. 0-4, 0-4, 5, poprvé. Je noc, je noc 20. júna a je 10 hodín večer a detičky sme uložili spinkať do svrčkovej postele. Prišlo aj takéto veľké rameno, ktoré má na sebe mesiac. Aha, vyšiel mesiac. To je náš umelý mesiac. Ty telefonuj so mnou. Haló. Kto je tam? Dobrý deň, ty pracovňa. Pracovňa? Ty pracovňa, ste sa dovolali do pracovne. Ale vy mi voláte, počkajte, vy mi voláte. Nie, ja, tu je úrad najvyšších staznosti. No čo prosíme, vy mi voláte, tak čo chcete? Aj prosím vás, baba jedna, počúvajte ma. Odkiaľ voláte? Že baba? Odkiaľ voláš? Odkiaľ máš moje číslo? Ale prosím. Nechcem ponožky bambusové. Ja babu nemám žiadne bambusové ponožky. Som spokojný za svojím profilom. Aj telefónom. Už mlčte. Čo si chcete dať oprať? Ja by som si chcel dať oprať. Mám našporené peniaze a potrebujem ich oprať. Ječnečko. No na takú pračku mne máme teda. Ako prosím? Takú pračku nemáme. No, tak ručne. Vy nepoznáte Zanusy? Čo prosím? No Zanusy. Zanusy, hnusy. No Zanusy staneš? Ne, počúvaj ma, babajna. Zanusy musí stať. Žiadna špina sa nám nehnusí, čo? To tam je také roluvané. Čo prosím? Na mince. Ale nepočujem. Hodíš tam mincu. Nepočujem. Došla mi SMS-ka, počkaj. Zvoni rýba. Čo ja som už stredná? Ja sa na to... Tichý mod, počkaj, červený gombík. Jaké ticho. Ne, zvoníš, to je virtuálne. Materiálov. Áno, to je materská škôlka. No, tak vám ich posílám mailem, mailom, hneď to downloadujte to. Ja vám to pohádžem, počkajte. Počkajte, mailom. Oh, vidím už idú. Tu je jedno, tu je druhé. Počkaj, chytím Wi-Fi. Nemám signál. Jau, počkaj, signál, potrebujem signál, mám tri čárky. To je nejaký nový spôsob doručovania, deti do školky, prosím vás. Máte to? Má. Ktorý to bol chill, počkaj. Už to ide. To je hluché. Kedy prídu, prosím vás, dole, nech sú tu do raňajok, dobre? Vlastne do 10. Dobre? No, počkaj. Prosím vás, doručite ich do 10. No, tak do 10. Do 10. to tam máte, áno, aj spíšu. Tak, dovidenia. Dovi. Neprímám. Prestávka. Dajte sa na nabíjačky a už ticho. Raz, dva, zas, dva, raz, dva, raz, dva, raz, ešte? Dobre. Stop. Prepač. Komári. To chce. Ja chcem zrieť pečeného komára. Kto chce pečeného komára? Ja. Ole.
Je to uzemnené? Je 5 hodín ráno a prišli sme domov z natáčania po nočnej. Sme natáčali Svrčka. Dobré ráno. Kúka do rytmu, kúka. Rýchlo, čo ideš? Nielen od búka do búka. Gombiti a zaspáce si. Ježiš. Správame tóny, nejdem si. Krásne, krásne. Gombiki a klávesi. Výborne, rozumiem. Wow. Správe to nie. Máte na mňa? Gombiki a klávesi. Správe to nie. Na krásne. Gombiki a klávesi. Správe to nie. Gombiki a klávesi. Správe to nie. Potiahnem a potlačím, aj vás to hneď naučím. Teraz. Potiahnem a potlačím, aj sa to hneď naučím. Tak krásne. Nehačte si tam tú tváre a to vás môže pichnúť skôr sem, pod hlavičku. Dobre, dobre, že vás pichnú. Úsmev, akože sranda, vyhadzuješ takto. Dobre, pripravme sa, kamera. Ty si si to užila? Beží. Dobre, ideme ostru. Dobre. A dáme vám aj pesničku k tomu. Aby vás to rozveselilo. Čiže keď započujete pesničku, Lukáš, vtedy, dobre? Veselo, ale nie zúrivo. Prosím, playback. Prosím, akcia. Vážne, na seba, ideš. Prosím, Saška, na ňu, Saši. Saši, na ruku, Saška, na ruku. Hač. Zašlo to práve. Áno, ale vlastne je to na tom istom mieste, zase spoza toho sena sa vystrčíte. Dobre. A... Starý sa nám, drahý majstro, akordeón zasa znie. Trhej! No, ale tým pádom sa teraz už vynorí bez klobúka. A keď ho stratí už... No, môžeme, ale môžeme no, si tak dohodnúť, no, ja si to zapíšeme no, a si dobre, to bude strážiť. Dobre. A koho čiže bez klobúka? Adiho? Áno, Adiho. Rozhodli sme sa teraz práve, že... Dáme ticho. Žiadne tóny. Až mi z toho ucho zvoní. Lepšie ako ty. No asi tí, čo ma nechceli počúvať. Kto? Tí, čo mi nadávali. Ale kto? Ty sa pýtaj. Zapýtam. Ja? Ale majster Kocúr, ale veď... Áno, Mička, myslíš, že ťa nebolo počuť, ako si hovorila ticho, bolí ma hlava. Počiaľ to ideme, dobre? Ja si tam zobáci treba prelepiť.
čakáme na slnko. Ako sme, Eri? A zatiaľ všetci počítame v duchu do nekonečno. A kto napočíta do najďalej, vyhrá. Vyhodnotenie súťaže, kto napočítal, dokoľko, hovorte, dokoľko si napočítali. Po túto s Maruškou sa zahrať, ja idem Pepinu nájsť. Ja som napočítala, máme Pepinu? Ja som napočítala do 505. Dobre. Katka? Ja som napočítala do 220. 320 si hovorila pred chvíľou. 220? Ok, som napomínala, 220. Lukáško? Ja som napočítal do 1000 nekonečno 2. No to čo pred? Dobre. Bratra Isek Norisa. Počekaj, lieke! Nie, lieke! Zhenke lenke! Zhenke lenke! Ideme o strúb! Zhenke lenke! Zhenke lenke! Kamera! 8, 2, 4 po druhé! Ešte ale nie, že? Chlapci, už? Už? Ešte to lezie hore? Buď už, no teraz neviem, či si není z vrchu, musíme to robiť hlavy tých detí, lebo sa to úplne zábav. Aj, ešme, kvôli tomu? No. Ty ja zúkeš, že? Maruš? Však povedz, a prečo? Nie, ty ideš. Ja tak, aha, lezom. Akcia? No veď, nikto nevie hrať na okero kliny. No veď... No veď, nikto nevie hrať na akordeóne lepšie ako ty. Dobre, stopníme, poďme ešte jednu. Singlingy! Singlingy! A daj teraz po, daj! Sankalanka bom! Sankalanka bom! Sankalanka bom bom bom! Pravá ruka, pravá ruka! Zahrajko sa naučil kohutíka na fagote, ja som sa naučila kohutíka na akordeóne. A! Kohutí, ja rávne, nebo do zahrady, škola bežla liu, potom ťa zabil, a keď ťa zabil, tak ťa pochovajú do takej zahrady, kde pani sa dajú. Nepichlo. Čo? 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 Čo?
Ostrá se. Do listy je oné, vankuše. Pohode, pohode som. Akurát krydelka mi padajú. No. Si v pohode? Nie, musia ti nejako pripnúť. Koľko človek môže byť dole? Ale ja ho viem, potom ma odľahčujem. Počkaj, veľmi sa neviem. Dobre, super. Peťo, ty si strašne statočný. Jak sa cítiš? O, teraz tak vlášne, jak z vesmíru, po návrate z vesmíru. Ale dobre. Ako keď vidieš z bazénu. Jeda, dobre. Tak pomaly, pomaly. Neskúpať na nohy. Ťa potí po výkone. Jaké mám mravce. Aké sú pocity priamo? No, tak bylo to na mne, síci to bylo tenkrát poprvé. Taká žila cez celé čelo. Som sa zapotil normálne. Dám ti to. Ideme sa obliekať. Nie. Čo to je za morálku? Čmeliaci nám vyleteli na strom. Ideme na natáčací deň, ideme bzz, bzz, bzz. Poďte dole, pumyši. Ideme. Do maringotky, poďte sa obliekať. Maringotky. Ubiši, neposlúchajú. Čo je to, že čo je to ringotka? Povedzte niečo na kameru. Cítim sa z tých elastákov tak teplo. To nie sú elastáky, to sú pančušky. Nie, to sú leginky. To sú silonky. Dokonca. To sú silonky. No. Mala byť hrdá. Čiže, akcia bude takáto. Potom si to prejdeme podľa textov, hej? Prvý záber bude predstavovací, to znamená, robíte si tie svoje, tú svoju občú, ty si tam viedáš ten medík, oni budú robiť, čo majú robiť. Druhý záber bude už textovačka a bude to na Steadicam. To je kamera na tom takom tomto. Áno. A je to, toto bude dosť náročný záber, lebo pôjdeme veľký úsek na jeden záber, akoby. Ale ten záber sa bude hýbať spolu s herečkou. Ako sa hrá na kontrabas, povie nám náš učiteľ Andrej. Chcete si to oprieť takto, aby vám v podstate basa nepadala. Vtedy to vyzerá dobre, to je základ. Opreť o bedro. Tuto, presne. Teraz si uvoľnite len ruky a keď budete hrať takto, keď si káte bez sláčika, tak proste, no, jak máš ruku, úplne prirodzene. Takto. Nič zložité. Ale brnkať majú nie tu, ale tam dole. Tam dole. A nie brnkať prštekmi, dám trošku bokom, trošku... Takto, dáme plochou, touto. Plochou, celou plochou prsta. No má ani normálne. Aj nás niečo naučite. A týmito dvoma prstami si to podoprie. To je celé. A ešte donesiem druhý slad. Dobre, ťaháš, ne, ťaháš medzi, tak, dobre. Vždycky medzi hmatníkom a kobylkou. Beži, chod na labo. Jedna, jedna po tretie. Napravo teda. Toto ma? Odmaj? No. A akcia! Predstavovala, ale mi to... Šmeliečica. Zase z rána, cez obed, z večera. Ale to je vtipné. Akože skúsme to. Dobre. Dobrý záber sme vymysleli však. Dobrý. Výroba joja. A z ktorej strany sa dá, lebo som chcel, že by to bolo, ako bolo drevo, vieš? Jaká Andra? Rýchlo poprosím! Máte tam ešte veci. Dobre, poďme!
Hop, kamera! Zase. Z rána, cez obed, z večera. Už som sa zúfala. Táto leď zobudí, niečo si zahryzne a zase zaspí. Krásny vzor. Veď už sa zobúdzam, ženuška moja zlatá. Vidíš tam niečo biele sa objavilo, ale to neviem čo. To je čapica možno. Skús vrátiť. To vrátiť troška. Hop. Vieš čo? Ešte? To už, nie, ne, už, to už bolo. Pusti to. A to je čapica. To je čapica, dobre. Môže byť ona. To je v pohode, ale ešte ďalej bolo tu, keď teraz stáli. Skúsme. Tak tam niečo bolo na kantni. To je Andrej, výborne hrá na base. Takže aby sme mali reálnu hru na base s reálnymi prštekmi, ktoré to vedia, tak Andrej, ideme urobiť teraz takú fintu, že či si to všimnete, koho sú tam ruky, koho budú ruky v zábere na detail, koho. Čo to je? Kto to vie? Je to veľké, tučné tiež, určite to uhádneš, oh yeah! Takže, toto dobre. Je... Chlapci, keď vy ste pôjde, vieme? Šmel Times, noviny pána Čmeliaka. Nastavíme kameru, ideme. Číta si to naša Kristýnka Hroznová, ktorá ušila všetky kostýmy. Takže, napríklad, Kvetoslavovo. Cyklista Peťo Čmelino triumfoval v predposlednej 8. etape pretekov okolo Lúky. V kritériu na 100 metrov so štartom i cieľom v meste Kvetoslavovo sa presadil v záverečnom špurte pred chrobákmi a už šiestýkrát v kariére vyhral v generálke budovaciu súťaž. Pre Čmelina to bolo rekordné 15. etapové víťazstvo na okolo Lúky. Predtým sa v tomto ročníku tešil z Vavrinu aj v 5. etape. Po ročnej pauze, tak na slovenských cestách opäť zýkal čierny dres pre víťaza budovačky. A vyskočíš na kameru, nezabudni. Spievaj, otváraj ústa, vykydeš na raz, dva, tri a pohupuješ na mňa. Áno, hlbšie Dominik. Na kameru. Je to veľké, tučné tiež, určite to uhádneš, oh yeah! Čo to je? Kto to je? Čo to je? Hlavu to má, ba aj krk. Dobrá, volá? Nie. Nevolá? Dobre, dáme poslednú celku, dobre? Poslednú celku dáme, ty tam robíš takúto polohu, to majú všetko, no. Ale nerobia to. Nie, to je, hej, ale na konci tej. Tetuje meno. Toto bude pre budúce generácie. Tu na tomto mieste. To vrtiš bokmi. No, strašne je teplo. Strašne je teplo. Čo by? Strašne je teplo. Čo by? Vyskočila Barbory dopredu. To len bola veľká predpoveď. Dobre, pôjdete. Silonky, ale vždy lepšie, ako keby pršalo. Basy dohrali. Kontrabas. Práve sme si povedali, že musíme si to perfektne nacvičiť, pretože to slniečko zapadá len raz, ono nezastane vysieť na oblohe však. Čiže musíme to stihnúť počas toho, rýchlo natočiť, aby sme videli zapadajúce krásne slniečko. Tak, nácvik! Poďte Gríškovi! Rýchlo, lebo slnko zapadá! Tak hra, pretože daj nám nejakú predohru. Tak raz ja hra, ten môj akordeón starý, tak raz ja hra. Už si nás čo? Už? Nedospievate to? Nie. Po tak raz ja hra. Ale možno nám Dianka povie, že dlhšie budeme spievať, lebo podľa toho, jak jej vidíme v obraze. Raz, dva, tri, Gríško ma.
Tak hra, ale čo, však skúste, však počúvajte. Tak hra si a hra, to je tvoj akordeón starý. Tak hra si a hra. Počkajte, kamaráti, už stačí, lebo by sme mohli zobudiť zvieratka v lese aj na lúke. To je pravda. Už je večer. Mali by sme ich niekam uložiť. Keby tu tak bola nejaká... Postel! Postel? Postel, Valorka, postel! Postel! Deti, stačí, zobudíte zvieratka na lúkach aj v lese. Erik, no, hovor. Máme. Teraz mám okno, ale ja všetko som vedel. Všetko. Že máš hodinu. Ako to myslíte? Vy neviete, kto som? No, pán Svrček, huslista. Slávny, slovoslávny. Slávny husľový virtuóz. Hrával som na koncertoch u samotnej kráľovnej harmónie. A viete, čo by sa zastalo, keby som deťom zahral uspávanku? Zaspali by. Naša harmónia. Wow, ty máš jakú volečisku. Dobre, a teraz chod robiť kľúč a ja budem robiť kľúč. Vy ste akože kľúče? Mhm, nie to vidieť. Dobré ráno. Dobré ráno. Čiže, harmónia ide z tejto strany. Ty by si mohol ísť z tej strany, ty z tej strany. Ja pôjdem oproti, hej? Tu sa akoby stretnete, harmónia prechádza. Tu sa stretnete a hodíte na seba tie, že... Áno. Taký, že čo tu ty robíš, že čo tu ty robíš. A tu to začínate textovať, hej? Áno. Zácna kráľovna, hej? Zácna kráľ. Poď, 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 sa úctivo pýta, či by mohol dnes povymetať zámodské komíny. Zácna kráľovna, drahá harmónia. Kocúr kominár sa pýta, či by dnes mohol povymetať zámodské komíny. Ale on tu kvôli tomu prišiel už minulý týždeň. Vlastne aj predminulý, aj predpredminulý, všade hudba hrá a ideme všetci spolu, nech sa každý dobre má. Tak poďme ešte raz celé a potom nám Ríško pustíme o rýdiu. Dobre? Čiže harmónia vzácna pani, vyriešime záhadu, navštívime spievankové každý dom aj záhradu. A raz, a dva, a tri, a štyri, a 6, a 7, a 8, a 9, a 10, a cukor, a sol, a metla, a stôl, a oko, a nos, a už mám toho dosť. A dopredu, dopredu, ľavo, na späť, a raz, a dva, a tri, a štyri, a päť, a 6, a 7, a 8, a 9, a 10.
fidliky. Fidliky, fidliky. Čarovná pišťalka. Prinies ich k nám, naša režisérka. Fofola by nebola? Fofola? Poďte. Není to fofola? Poďme pracovať. Lebo všetci sa tu už nudia. No, jasné. No. A fofola? Tento večerný sound, to už pred chvíľkou nebolo. Etuda. Ivka sadí kvety na lúke. Sedmokrásky potrebuje spievanka, aby uvila venček. Tak Ivka ich sadí, zahrajko trhá a spievanka veje venček. Vie venček. Kam nejde Mohamed, tam idú kvety. Hm? Ja trhám, sadím. Kam nejde socha? Či ne, počkaj, kam ide? Ivka sadí kvety. Ale jak je to s tou pyramidou? Myslíš z horou? Z horou. Z horou však! Keď jak nejde Mohamed. Mohamed, ja som vedel, že to je nejaký Egypt. Mohamed. Ale to poskladáme, to dáme. Mohamed k hore, jasné. To je Maríško. To je môj. Ty si ho bohužiaľ neschoval do travy? To ja. Áno, ona ho zasypala omylom. Na poli do travy schovám, to je dobré. Tak ti ho vložím naspäť. Môžeš ho tam. Takže keď nejdu kvety na lúk, počkaj, keď nejde lúka za kvetmi, tak musí ísť kvetko za lúkom, či? Dobre? Dobre to dávam? Na DVDčku 2 sme sadili kvety tak, že sme vykopali diery. A v zavereninovom pohári sme strčili ten zavereninový pohár s vodou do zeme, mierne zasypali trávou a odtiaľ vyrastali krásne tulipány a pupavy. Vydržali aj 3 ostre. Vydržali. Áno, čo ideš vyskúšať? Idem s tebou. Maskovať výpínač. Maskovať výpínač? Tak to ideme sa pozrieť. Lepidlo ešte potrebujeme. Rúžové dvojno, to asi. Ešte bežovú tam musíme dať viac. Dobre. Miloš, čo robíš? Zapalujem sviečky. Takto sa zapalo sviečky pred 100 rokov. Dráčik. 0-0-7-1-7. Poklopke. Každý dom aj záhradu, nech nástroje zapadne.
Ten kabel ešte pod tým oknom, prosím. Čo je tam pre istotu prekryte. S to, aj s tou záclonou, vieš. Vážení televizní diváci, práve sa nachádzame v časti Hodruša Hamre starovšech svetých. Pani? Pani starovšech svetých. Tak, povedal som to na tretíkrát, pretože niekedy až na tretíkrát sa podarí objaviť túto zázračnú štôlňu. My sa tu nachádzame a vy sa tu môžete nachádzať a môžete sem prísť, pretože títo úžasní ľudia vám ukážu všetky tieto podzemné záhady, prevedú vás týmito tajnými chodbami, ktorých som skoro zabludil, pretože som si myslel, že pôjdem s krátkou a tá skratka nakoniec až popoludní som sa vyskratkoval von. Poďte sa pozrieť. Táto štôlňa má minimálne 197 kilometrov a možno aj, hádam, aj 52. Všech svetojanských mušiek. Jak sa volá táto baňa? Baňa starovšek. Baňa, aha, už viem, tak ešte raz, 3, 4. Nachádzame sa v bani všech starovšech svetých. Ešte raz, prosím ťa. Povedz to trikrát rýchlo po sebe. Prosím ťa, kde sa to nachádzame? Ešte raz. Starovšech svetých. Starovšech svetých? Áno, takže ešte raz, do tretie. Klapka, do po tretie. Nachádzame sa v bani starovšech svetých. Ešte raz, už to viem. Nachádzame sa v bani starovšech svetých. A kde vlastne? V Hodruša Hamre. Dobre, ešte raz, trište. Nachádzame sa v bani starovšech svetých. Nachádzame sa v bani starovšech svetých v Hodrušach a Hamroch. Počkaj, v Hodruši a ešte raz. Moc si tu najednáš, že si sa neučila. Takže ešte raz. Logopedické cvičenie. Nachádzame sa v bani starovšech svetých v Hodruši Hamre. Tak. A je tu 7 stupňov a preto máme na sebe tieto zimné bundy, aj keď vonku je 35 stupňov. A je tu pán Krt, ktorý zobral Myšiakovi všetky píšťaly a fujaru a teraz sme ho tu vypátrali, pretože si z nich urobil svoje laboratórium. Vieš, či sa tomu vie tvárovať. Ty si to chcel, ty si to chcel vidieť, jak to tu akcie s tvárkou? Vidím len o to, že teraz vieš, keď sem prídeš, tak tu dostaneš z toho svetla nejakú brutálnu šajbu niekde. No a tomu by som sa aj chcel vyhnúť, vieš? To je spodné láhne. Ja si stáva, tak je to poriadne. Chceš sa vyhnúť? Dám ťa sa aj prúť. Skúsiť? Nože, či si to vyskúšame. Gabi, som. Dobre, poďme sa tak nastaviť. Akú počasiu? Hlásime sa vám z hlbokej hĺbky.
V hlbokej bane všech svetojanských Jánov a mušiek. Jako bude zajtra? V bani vám to poviem tak nám, že jak dneska. И подписал в уголке, пусть всегда будет водка, красота и зарёдка. Пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Это версия уж потом. Пусть всегда будет водка, колбаса и солёдка. Пусть всегда будет водка, колбаса и солонка. Вода, колбаса а солонка. Но я знаю. Водка не водка. Так повалывали са каде таде. А втеди справите одну вещь, вы два, я. Идите за ними, лебо са идите порадить. Мы два, я, идем с ними. Хей? А то там есть, там есть конец. Добре? А там вам я говорить. Chceli sme trošku tomu dať aktuálnosť, tak ja budem hovoriť hlasom jedného, veľmi podobný hlas niekoho bude, a budem hovoriť... Nevidel som, že sú to hudobné nástroje. Povaľovali sa kade-tade, skutok sa nestal. Povaľovali sa len tak kade-tade. A Zahrajko, teraz zavoláš Marušku, akože idete sa poradiť, hej? Len ju zavolaj, aby mal... Idete... Dobre, a tá sami stôl, hej? Sami stôl, hej? Tak to bude stôl. Dianka, povedz, ja mám dve otázky. Povedal, že... Požívaj, nie. On je asi... On je asi... Uchyl! Nie? To ti to pošetná, pošetná. Keď ju tak voláš. Nachádzame sa v bani Starovšech svetých v Hodruša Hámre. A pýtame sa pána Krta, ako sa mu tu býva. Viete o tom, že nemám Boh nejaké vyjadrovacie schopnosti? Ako by som to povedal, je to pomerne rozsiahlý byt. Tak pre televíziu Spievankovo zo z bane všech svetých Spievanka. Vidí ten Tomas je von, počúvaj uchom, dorku dnes, podrižnou bruchom, a hraje sme. Oh yeah! Ranci sa ráfujem. Aha, je to aj rýchlejšie. Chce to len hlboký nádych a vážny tón. Spomalý výdych, ten tón je von. Počúvaj ruchom a dolaď hneď. Podržnou bruchom a hraj na stane. Oh yeah! Ranci sa ráfujem. Dobre, prídeš, priblížiš sa do tejto... Ja sa priblížim, ale z tejto strany som. Potom som, že... S čím by som vás ponúkol? Troška buďte veselší, Dominik. My sme našli teraz tie píšťaly. Trošku len veselší. Dobre, ukludníme sa. Buď ešte trošku pri Maruške, pri spievanke, trošku ľudníme sa. A... Akcia! Hoboj! Pikola! Pikola! Juflauta! Klarinet! Oh, peace out!
A môžeme ísť domov. Fidlíky, tidlíky, tram, ta, ta, tam. Čarovná pišťalka prenies nás tam. A stop. Zatancuj. Nech hudbo rozkvitnú celý náš kraj. Zaspočuť na plátikové, výhovené dáme a jednkové. Spievankové hudba. Na, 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 všade dobrá nálada. Na, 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 bubny to roztočia. Na, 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 bude skladba storočia. Na, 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 na. Zatancuj sa. Nech hudba rozkvitne celý náš kraj. Zas počuť nástroje zlatíkové, výchové, drevené aj v prvkové. Tak spieva je, je, je. Nech táto píseň sa... Dobre, dobre. Dobre, trošku vás budem hrať, že robte to rýchlejšie, hej? Lebo niektorí sa ešte točíte a už je ve, hej? Že skúsi to stihnúť do iPlechove. iPlechove je Včko a v iPlechových konec netrepeme ručičkami, trepeme iba keď kvitne na začiatku jar. Dobre, nech hudbu rozkvitne celý náš kraj. Toto, toto trepeme a keď je dýchové, drevené, aj plechové. Dobre? Super. Poklapte, ticho všade. Vypravme sa na kameru, detičky, a spievame kukup na kameru. A akcia playback. Na, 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 bude svadba storočia. Na, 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 zatancuj. Nech hudba rozkvitne celý náš kraj. Zas počuť nástroje zlatíkové, výchové, drevené aj v plechové. Tak spieva je, je, je. To ospíne. Záver sa ospíne. Milí televizní diváci, ja tu mám jedného respondenta, kocúra, nášho kocúra akordeonistu, hudobníka. To som si myslel, že si oddychnem a vidím, že... A mám pre teba, Roman, jednu otázočku. Predstav si, že si na vysokej škole študent, prídeš na príjmačky a dostaneš na talentovkách skúšku otázku. Zahraj pantomimicky zmiešané pocity. Tak... milí priatelia, môžeme sa pozrieť, ako sa to v človeku niekedy bijú tie zmiešané pocity. Vítajte, priatelia milí, veľkú radosť mám. Ste nás zachránili, opäť spievam. Od teraz už budem s vami, naplníme život písnymi, zlé je. Všetci účinkujúci do 20-ku harmóniu. 1, 2, 3. Ideme skúšku. Piťu. Chlapci, môžeme, môžeme? Idem vedľa zahrajka, hej? Áno. Kominár. Počúvaj ma, vidíš to, ja si ho nemôžem hrať. Som zábere. Vypráme sa, Mirenko, za vás. Poklapka, tichučko. Akcia. Pardon, pardon. Pardon, pardon, pardon. Predsa my... Toto... je naša úloha? Áno. Senior Basovi. Maestro Huslovi. Komorné. Podarilo sa!
A stop. Tak, ruky. Tečaš. Hráme schovávačku. Všetci sa schovávame za pojakov. Až keď bude ostrá. Bude sama. Kde to máte? Kde to viazne? My sme sa prosím. A akcia playback. Napriek trom hroznovým cukrom, jednému strapcu hrozna, dvom pagáčom, jednému osiemu hniezdu a asi litera pol vody, ktoré som doteraz po celom natáčacom dni do seba dostala, sa už nedokážem vyhecovať a skákať, ale bolo to super. Naozaj. Dneska bol najťažší natáčací deň, bolo tu 60 účinkujúcich plus 25 ľudí štáb plus asi 20 rodičov, takže 100 ľudí dokopy. A celý deň sme boli na slnku a všetci to úžasne vydržali, boli všetci veľmi statoční a vytrvali a trpezliví. A veľmi sa tešíme z toho, že to bolo super, ale bolo to náročné. Od rana od 5. stavali túto scénu, naši architekti scény a bolo to super. Je 8. júla 2017 a dnes máme posledný natáčací deň Spievankova 6. Nachádzame sa v Vrbovce Štefanová. Eko vesnice. Je tu krásne, poza záberu nám chodia kone, kozy. A dnes je taká krásna scéna, ľubostná medzi Ježkom a Ježicou. Krásne je to, sú zlatí. Skevaš sa, vyhrávaš! Ďaká, dva ruky prišli a sme to
A lůžko máte, kýp a mu šťastný. Ano, 3, 2, je to. Vyrávaj mandolína, roztancuj sa, Evelínka. Nech nám neústrojí pár, buďme aj my, spolu stále. Kukovina! Mario! Drž ju! Dianka, takto keď ti hovorím a počuješ? Ach ty môj hrdina, nesmrteľný, nový deň začína, snívajme sny. Opäť si zahráš na mandolíne, na sámku to riadne roztočíme. Ahojte! Jeroniku! Medveďku! Dobre. Koho tie gára byť? Medveďku, jeroniku. Na svadbu. Dobre, a teraz? Počkaj. Mandolina. Áno. Ešte 30 minút máme svetlo. Potom finito. A to ešte musíme natočiť zmrzlinový vozík, ako nám rozdávajú zmrzlinu. Musíme to stihnúť. Musíme. Môžeme zjesť kornutky? Nie. Dominik, dostan tu. Toto je posledný záber. Toto je posledný záber. Toto je posledný záber. Spievam Dova 666. Ajajaj. Toto je posledný záber. Toto je posledný záber. Toto je posledný záber. Spievam Dova 666. Utri si. Práve mi prišla veľmi dôležitá SMS-ka. Píše mi Chuck Norris. Bratranec. Richard, chod do lesa. Po 10 krokoch na severovýchodná stromu, to bude asi stromu, severovýchodnej strane stromu, nájdeš môj komunikátor. Spojíme sa. Ide. Raz, dva, tri, čtyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Severovýchod. Áno, počúvam. Áno, som tu sám. Prečo sa mám schovať? Aha. Nikto tu nepočúva, nie, dobre. No. Čo pozeráš? Osmičku? Spívankovo 8? A o čom to bude? No. No. A som tam, hrám tam? Hlavnú rolu? No. Mám, bude mať, jasné. No, naladená bude, áno. Jasné, že zahráme, dobre. Čau.
tak ja ti strašne ďakujem. Počkaj. Aha, dobre. A má to foťák? Dobre. Mám mu poslať SMS-ku, že som tu bol. MMS. Prišlo ti to? Dobre. Dobre, čak, tak. Tak sa zase niekedy ozveme. Dobre. Ahoj, rozumel som. Musím ho tu nechať. Čak pošle dron. Ale však viem, že vraj pošle dron. Áno. Už idem. Už babu.